Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. A Danko prehovoril, opäť iba kritika a načrtol aj budúcnosť vlády Slovenská národná strana. SNS nemieni vypovedať koaličnú zmluvu. Taktiež pri rokovaniach nemieni podraziť svojho koaličného partnera Smer SD. Na pondelkovej tlačovej konferencii to uviedol predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko. Zároveň tvrdí, že téma postu predsedu národnej rady NR Slovenskej republiky je pre stranu uzavretá. Danko opätovne skritizoval ministerku zdravotníctva Zuzanu Dolinkovú, hlas ST. Podľa jeho slov nie je v tejto funkcii udržateľná a nezvládajú. V rabce na streche čvirikajú, že je to z ňou zlé, podotkol predseda Slovenskej národnej strany. Zároveň dodal, že strana v žiadnom prípade nepodporí jej odvolávanie v parlament. Koniec Dolinkovej môže podľa Danka žiadať len premiér Robert Fico, Smer SD. Okrem Dolinkovej skritizoval šéf Slovenskej národnej strany aj ministra práce Erika Tomáša, hlas Tomáš podľa neho tu poklame, že je proti rodičovským dôchodkom. Som za to, aby bol rodičovský dôchodok zachovaný. A samozrejme, pri konsolidácii sa hovorí o inom spôsobe iného výpočtu rodičovského príspevku, ale ako predseda Slovenskej národnej strany, aj ako osoba s tým nie som stotožnený, skonštatoval Danko. Ak dôchodky klesajú, je to podľa neho Tomášova zodpovednosť. Niekoľkokrát Tomášovi práce pripomenul, že už nie je hovorcom Smeru, ale je ministrom práce za hlas. Danko ubezpečil ministra financií Ladislava Kamenického, smere zde, že bude mať podporu Slovenskej národnej strany pri konsolidácii verejných financií. Sme jednotný, poznamenal. Šéf Slovenskej národnej strany zároveň povedal, že téma obsadenia postu predsedu parlamentu je pre stranu uzavretá. Aj keby mu tento post ponúkli, už by ho nezobral. Národná rada Slovenská republika je napriek chýbajúcemu šéfovi funkčná a podpredseda parlamentu Peter Žiga. Hlas SD má plnú moc. Fico podľa Danka povedal prvý, že by bolo vyvážené, ak by post predsedu Národnej rady Slovenskej republiky zastával. Túto ambíciu by som bez podpory smeru a Fica nemohol naplňať, lebo si uvedomujem silu v slovenskej národnej strane vo vláde. V hlase to nepochopili, uviedol Danko. Tomáš v pondelok vyzval premiéra, aby upokojil situáciu v koalícii. Spor už nie je iba medzi stranou Hlas SD a Slovenská národná strana, ale v celej vládnej koalícii. Hlas SD chce iba jasné dodržiavanie programového vyhlásenia vlády, PVV a koaličnej dohody, podľa ktorej post predsedu Národnej rady Slovenskej republiky patrí hlasu. Súčasťou PVV je prijatie 13. dôchodku vo výške priemerného dôchodku a stanovenie novej minimálnej mzdy vo výške viac ako 60 priemernej mzdy.